by som vám predstavila štvrtú knižku z abecednej série. Volá sa Básničky z abecedy. Prvá bola Zvieratka z abecedy, potom Písmenka z abecedy, v lani vyšli Hádanky z abecedy a teraz je čerstvá Básničky z abecedy. Nájdeme tu znova básničky od A po Z, od Antilopy po Zvonček. Ilustroval ju rovnako ako predchádzajúce výborný ilustrátor Adrián Macho. Verím, že deťom prinesú príjemné chvíle, aj spoločné strávené chvíle s rodičmi, alebo starými rodičmi, alebo súrodencami. Deti by si mohli pri týchto básničkách precvičiť aj pamäť, prípadne pri obrázkoch si vymyslieť aj nejaký vlastný príbeh. Takže všetkým deťom aj ostatným prajem príjemné čítanie.